Na internete ide trend s opičkou, ktorú vraj šikanujú. Vyzerá to smutne, ale ide reálne o týranie, alebo skôr to je len nejaká forma disciplíny. Toto mláďa sa volá Punch, je to japonský makák z Ichikawa City Zoo pri Tokiu. Matka ho krátko po narodení odmietla, takže chovatelia mu dali plyšového orangutana z Ikei. Kvôli dlhej srsti a úchopu, aby sa ho vedel držať, podobne ako mami, a aby mu to pomohlo pri návrate do tlupy. V klipoch vidno, že keď sa Punch snaží priblížiť k inému mláďaťu, dospelá samica ho začne byť. Zo to vysvetľuje ako typickú disciplínu počas integrácie a povedala, že hoci býva skúdit, žiadny jeden jedinec voči nemu neukazuje vážnu agresiu. Ale vlastne prečo to vyzerá tak brutálne? Japonské makaky patria medzi menej tolerantné druhy so strmou hierarchiou, kde vlastne konflikty vyzerajú jednoznačnejšie než u miernejších primátov. A do budúcna skoro nepriazeň vie u primátov zmeniť stresový systém, teda kortizol. Ale nie je to rozsudok. Kľúčové je, či si Punch vytvorí reálne väzby.